pretekať ani hádať. Andrejko, ty máš vždycky musím dať do piča, lebo to je... Ty si homosexuál. Dobre. Ahoj, Dianka, čau. Dianka, poď mi pomôcť, len ty to môžeš asi poslať, lebo vidím, že baby tu niektoré už nechcú posielať. Potrebujem splniť cieľ. A vieš, čo mi chýba? Môžem ti to ukázať? Dianka, je to toto. Strašná tá Julka, tá veľká, tá žltá. Tá krásna. A 8 vinov, prosím. Akože prosím. Ja si myslím, že je najvyšší čas sa tu rozhýbať, ľudia. Doteraz som bola ticho. XXX, máš rukavicu, kladivo a Angel má rukavicu a booster, takže kladivo Takže môžete teraz tap, 8 vinov. Poďme teraz rukavica ideme, prvá rukavica a ideme kladivo. Prvá rukavica, kladivo, poďme. 8 vinov má Miri rád. A ja tiež. Ďakujem. Rukavicu hádžeme, ne túto zlatú, tú červenú, čo si získala. Páša, rob tu porádky, máme dvojnásobok. Gáčovka, ďakujem. Zajtra Barcelona. Mirka, ďakujem. Či si ešte s Myšou? Nie. Som Miri Wolf a som sám. Na koľko sa tu ja budem napínať. Máme rukavicu. Poďme na to. Máme rukavicu. Teraz aj kladivo tam hoďte. Poďme. A všetci šišky. More Gáčovka zastrandala rúžu. Ja Prečo? Poďme všetci šišky, takto Mirka, ďakujem. Presne tak, Mirka to už vie, všetko na 30 coinov vyššie ľudia, potom to nechytá. Na čo tam dávame tú rúže? Vidíš to? Až teraz to chytilo, chytá to, Mirka, ďakujem. To bolo skôr, než bola rukavica Boha. Musíš predvídať, jak hovoria policajti. Vy ste nepredvídali. No. Ukáž, čo to tu máme ešte. No máme tam ešte ohňostroj, máme tam galaxiu. To by sme si mali splniť. Dig jak veštica. No. Však neviem, čo som sa vyjebal minulé s autom. To bolo ešte tak dávno, bolo tak, že namrznuté. Išiel som do zatačky a proste som nezatočil a auto išlo rovno. Taký lat tam bola. Jebol som do plota, ne? A policajt došiel a on, že mali ste predvídať, že tam bude namraznúť. Ja, že ďakujem vám veľmi pekne. Prepáčte, ináč na budúce to budem vedieť, že ste to neposolili a že sa vyjebem. Ďakujem, ani nepôjdem z auta. No. A takto, Gáčovka, ďakujem, klasika. Musíš všetko predvídať, no. Mali ste predvídať, že mu bude... Áno, prosím. O tebe sa nebavím. Do Čelomansky. Tu si rovno podobnou, Miri. Ale, koľkatka si ty? Ja som 4, ty 5. To máš za chvíľu. Je slabá. A Mitchell, ona je nejaké, jak sa volá, tak KK, vieš, tá moja vývola, ona je koľkatka? Cčko? Neviem. Cčko alebo Bčko. Ďaká, mne bola B, keď som bol na jej účte, ináč by bola Cčko. No jasné. Nemá tu niekto rukavicu alebo niečo? Ďakujem. Ďakujem, Nikolka, ďakujem, Gači. Ďakujem, Gači. Chceme tých 8 vínov. Nechcete? Chceme. Ľudia, rukavica. Minúta, rukavica. Prvá. Ešte tu. Ježiš, ja hrajem, čo mi furt dávaš otázky? No som v škole, ty kokot, more, že mi dávaš otázky. Nie, otázka, odpovedám, že nie. Tak chod do piče materiu. Tak chod sa prevetrať, more, daj si 4 kolečka, už ťa neboli ucho? Báša. Jasminka, ďakujem ti. Nemáš? Denné poradie som 23, ale... No, ty kokot, dneska musím chytiť aspoň 3 fragmenty, tak to koľko potrebujem? Čo ti... 27 000, celkom má 32 000 a 62 000 kokot zatiaľ, tak potrebujem ešte 30 litrov.
Chod do piči materinej. To čo si dovoluje? No, to je správa niečo. Michelita, okamžite ma o Ty srdiečko, vole, vidím, to že čo to sa máš stalo, šedom. že nemáme rukavice? Nemáme rukavice ani my? Ani my? Ani ni? Ani... To budeš musieť byť až do večera. Asi áno, ale musím to urobiť proste, ja nemám ani jeden fragment, takže ja tu musím proste byť. Myšička, ďakujem, ty nemáš rukavicu? Ja potrebujem 3 fragmenty. Ja som došiel o všetky, ne? Ja som teraz nevysielo. Jeden fragment? Aj, môj koko, teraz. 20. Au. Ahoj, Miri. Myšička, ďakujem ti. Ďakujem. Ja som sa až zlakla, ty vole. Máme rukavičky. Yes. Takže Ďakujem. nastavenie nálepky. Jeden fragment, ty kokot, aby som dosiahol zatiaľ 7000 diamantov. Ty kokot. Misia odmien. Čo ti jebe? Akože dosť. Ja skoro jeblo. Ahoj. Ja mám rada, Vicky. Potrebujem ešte, čo to potrebujem? Potrebujem 8007 litrov a potrebujem ešte toho dosť, no. Čo táto more zase píše, more, čo nemáš ani osrdiečko, ani ide sa ma to pýta, pičoviny, more. Ja do piče. No poď odveta, hej. Počkaj, mne sa to tu nejako zaseklo, kurva. Počkaj chvíľku. Aby som ti ja nedal zásek. Tie live by mali Sme tu. niekedy premenovať, že teória veľkého trestu. Chlap, čo tomu ver. Alebo teória gadžovcov. Teória kačovca. No čo, potvrdíš to? Tak čo? som ti poslala, ja? Koľko ja to mám potvrdené, more, čo ste? Ja neviem, čo tomu jebe. Ty zápas, tak potvrd to teraz. Čo mne nič neprišlo. Chlapec, kde žiješ, more, v jaskyni? Jebe tu tomu. Nepustím. Dobre, tak to zruším. Napojím sa na novo, dobre? Dianka, ahoj, potrebujem od teba, aby si mi splnila tú veľkú fazulku. Potrebujem. Dobrý den. Vieš mi to splniť to, čo mám cieli? Pošleš ty, či ja? Pošlem ti, ja. Dobre, no už to ide. Zajebalo No, tomu. Dobre. Však jasno, lebo si vyhrala jeden win, to Nie, ale nikto ja som nepredvídal. otvorila som klávesnicu a mne nešla ani klávesnica stiahnuť dole a teraz mi vôbec ani neprišlo, že Tak jasno, lebo ty máš mrzacký Samsung, alebo tak. nemám, mám iPhone, Miri. Prosím? Ona má iPhone, ľudia, ona je bohatá. Ja som není bohatá, veď ho mám na paušal. Chudera. Ja mám na paušal, Nikola. Dobre. Veľmi rada, ale teraz nemôžem. Dobre, Dianka, nevadí. Aj tak, ty si super fanúšik, ty si dobrá. Ja mám 3 super fanúšikov už, Miri. Áno, ja mám, poviem ti hneď. Dneska mi dojdu aj love. Fakt? Aha. Však za toto, predplatiteľov a týchto 15. vždycky. A ja mám, tak koľka to je? 13. 15. Tak 13. 15. mi to dojde, tak 15. Tak za 2 dní. A ja mám 13 super fanúšikov zatiaľ, $167 za super fanúšikov. A prečo ja keď mám 3, tak mi tam ukazuje, počkaj. Nej si v lige, si slabá. Jaký, však som v tej, čo ty? Ty si Ačko? No, Ty si Ačko? Ty si z jedného dňa sa stala Ačkarka? však som na... To vieš, ďaká čomu. To vieš, ďaká čomu, ne? A prečo mi tu ukazuje, že celkové odhadované odmeny $11.23? No, však to máš $11 z tých super. Zále, však mám 3.
No a čo, však aj TikTok si bere ešte, aj 100 nejde celé, aby si bol v obraze. A ešte z tých $11 ti ešte dojde menej. No. Ty vole. Dve ružičky. Takže super fanúšikov, ja mám normálne, že reel, Jednu mám, že ružičku. 167, 140 ti dojde? 167, ale minulý mesiac som mal $43. Mhm. A teraz mám celkové odhadované odmany $167. Ahoj, kyči. Takže mám 720 fanúšikov a 120 srdiečok pre mňa. Získaj popularitu 29. Nastavenie super emoji, už som si tam pridal nálepky, takže ľudia, máme rukavicu, poďme všetci šišky. Šišky. Ako super fanúšikov budeme dostávať pravidelne aj nudes. Áno, všetko budeš dostávať. Super fanúšik, píšeme si non-stop. Odpovedám hneď super fanúšikovi a komunikujeme spolu. Ďakujem. Takže teraz mi napíšeš a ja to celé zruším a idem ti hneď odpísať. Čo, ako sa máš, čo robíš, súkromné veci a tak všetko vieš. Takže super fanúšik je niečo vždycky viac a čakajte tam aj fotky také, že úplne iné. Takže toto mám akože pár ich mám, ale mám ich. A hlavne oni ma podporujú vždy, takže tak čakám fotky. Tak keď bude super fanúšik, ty si? Gačovka? A ty nejsi ešte. To by si sa úplne ináč objavila, že bum, došiel super fanúšik. Toto hneď vidím, že došiel super fanúšik. Ja som najlepší fanúšik. Ja viem, ale nejsi super fanúšik. Super fanúšik. Mám to preč. Super fanúšik, keď chcete byť babi, tak mám to tu pripínam, lebo niektoré neviete, ako sa to robí. Tu sú to, mám 13 a mám tam cieľ nejaký 35. Takže tu sa to platí, super fanúšik. Toto je proste, že si niečo viacej proste a to už tam už sa dejú iné veci. Môžeme tam mať špeciálne live pre super fanúšikov, aj také som mával pre vás. A že som sa zapol iba pre nich a môžete iba komentovať, keď nemám náladu s nikým si komentovať, tak iba komentovanie pre super fanúšikov, komentovanie pre všetko, je tam proste to veľa. Môžeme sa spolu hrať a tak. Vieš, ak to myslím, ne? Ocelka. Áno, majú prednosť. Miro, Fero. ja ti už najebem, normálne som... Môžeš ma najebať. Natík, ďakujem. To každý deň počúvam. Je najeben, skurvisi, najeben, skurvisi. Rukavicu. Ty vole, končí duel. Natík, ďakujem. Môžem... Do piče! Ďakujem.